všetkých vás tam u našeho videa. Ja mám už 4 obyvateľov a pozdravujem Joutu TV. A to video bude pre Goga, pre Vojtu, pre Hogi, pre Hošku, Šovku a ešte Smusa a Exploited a Matúš. Ty postavím všetky, aj druhý youtuberi, lebo druhý už nepoznám. A poďme na to. A prvá otázka. Pôjdeš nikdy na letisko, alebo pôjdeš sa kúpať? No my sa pôjdeme kúpať, že? Do Chorvátska. My sa pôjdeme kúpať o Chorvátska. A povedz, že môžete nás stretnúť. A môžete nás stretnúť a môžete sa s nami i fotiť. A môžete sa s nami i kúpať. No. A ešte dá si kafolu. Povedz, že sme byli v Bori. My sme boli, a Romane, tam byli plevesky, tam byla taká veľká budova a tam byl výťah taký. Tam musíte skákať hore a musíte to prejsť. My tam sme nešli, lebo my sme sa báli a išli sme tam tatke s maminku a sme si tam kúpili Coca-Colu a poďme na to. Pôjdeš niekedy na letisko aj s letadlom na dovolenku? Ja... Ne. Lebo my pôjdeme s autem. Lebo my tam budeme odpočívať. Budú tam aj lehátka. A pôjdeme tam na teplo, lebo je zima. A ešte natočím jedno video. Ale ja to nemôžem líkať. Dobre? A si to poslíte, to bude dobre. Už niekedy... Máš niekedy fotky? Máš alebo nemáš? No my máme, vidíte? Máš Xbox? Ja mám. Tam je hento. Máme autosimulátor, máme auta, tam iba jezdíme, sú tam iba GTAčko. A ešte hento Barbie. Ešte máme... The Sims. Aha, Sims modrý, Sims žletý, Sims... jak sa to volá, Sims červený, to bylo anglicku. Potom šport. Šport máme. Na Xboxe máme fotbal. Potom máme Simpsonovci. Ešte máme od takú budovku. Tam musíte dávať dreva, kamenky a musíte postaviť dom a my to budeme skladať. Co je? Čože? Nic. Musí ho. Hej, počúvaj, si drzý, nejsi? Ukáž ten telefon. Nedám ti ja to. Neber mi! Co mi bereš, ty pera? Ja ti vrácim. Nevracíš mi.
Nebeč. Ja ich mám do školy. Však ale ja ho tam dám. Co Kedy? bečíš, klebíš, čil. Čo, taky to tam budeš dať? Však pôjdem. Daj to tam dve. Veľa otázka. Máš niekedy rádio alebo sluchadla? No my máme sluchadla také veľké. Ale ešte nám to ukážem. Poď, ukáž sa. Pojprajme sa. Choď ešte tu šedatinu pustéte. Máme toto. To smledí, volá sa to šelatina, taká hnusná. Je to vlastné. Taká hladká je dobrá, smledí. Sme si tu ju kúpili dráčiku. Počkajte. Dobrá je. Poďme na druhú otázku. Šabíjate niekedy sajace a máte niekedy Vánoce? Mieli ste stromeček šivý? No my sme mieli stromeček šivý. Už nemyslel som povedať. Už sme ju dali preč, lebo nám Saba dal. A druhá otázka je, už niekedy ideš na počítač a spívaš repky, no ja spívam, je to taká hra aj simulátor, všetko, aj GTA. GTA stojí 408,50, 100. To je moc drahé, my tu máme. A to bylo všechno, napíšte mi to like, komentář, já si ho položím a baša!